Čaute, vítam vás už 4. vlogu na mojom kanále, no dneska to bude úvod 4. Dneska vám budem kecať o našom novom serveri, za chvíľu bude spustený. No, Tu máš na uspokojenie. Ukáž na kameru. Chcete aj vy? Dobre. Tu máte Ondra, on je členom do Games Peter, takže dneska vám poviem, takže pripravujeme pre vás nový server. IPčka bude zverejnená neskôr, potom budú tam minihry, budú tam aj mody a modpacky, sme zistili, ako sa to bude robiť. Lístok. Dobre. No Ondro, poď sa, chodím niečo povedať o sebe. Jeho životopis, ja o ničom vám poviem. Čipsy. Ale niečo normálne, prosím. A chlapni si, aby ťa aspoň bolo vidieť. Dobre. Čaute. Debil. Môj kanál! Ja som. Nesi. Ale som. Takže videli ste Ondra. Ja si grcačík. Dobre. Si. Wow, mám sa vypovedať. Je zrcať do koža. Dobre, takže IPčku vám nezbarvíme neskôr aj našu webovú stránku. Takže máte sa na to tešiť. Neviem, možno ten server bude aj pre Varez, ale bude aj pre Origina. Takže to je asi všetko, čo by som vám v tomto videu povedal, Ondro, sa ich poď pozdraviť. Nakoniec. Tento tu cigáň. Adios. Dobre. Nemôžem vybrať video.